Od 1. januára budúceho roka začnú platiť novinky pri vydávaní cestovných pasov. Zmenia sa poplatky, väčšinou budú nižšie. Jedným z nových bodov v zákone je aj zmena vydávania pasov rozvedeným rodičom. Pravdepodobne sa zmenám v zákone o cestovných dokladoch potešia hlavne rodičia. Tých už takéto upozornenie nebude strašiť na pasových oddeleniach. Na tomto ozname bolo uvedené, že o pas môže požiadať len matka, otec len s písomným súhlasom matky. Túto problematiku sme riešili pred rokom. Ministerstvo vtedy neuvažovalo o zmene tohoto nariadenia. Ministerstvo vnútra neplánuje tento zákon meniť. Nemyslíme si, že tento zákon je ladený diskriminačne. Skôr si myslíme, že ochraňuje práva detí. Napriek tomu sa mnoho rodičov, teda hlavne otcov, cítilo diskriminovaných. Od nového roka sa to však zmení. Ruší sa ustanovenie paragrafu 21, čo znamená, že rodičia budú mať rovnaké práva pri vybavovaní cestovných pasov pre svoje deti. Žiadosť o vydanie cestovného pasu pre dieťa mladšie ako 15 rokov môžu podať obaja rodičia bez ohľadu na to, komu bolo zverené do osobnej starostlivosti. S týmto problémom sme sa stretli aj my, kde ja som bol na pasovom, odmietli mi vydať pás. Nášho syna a partnerka bývala musela si zobrať deň dovolenky a prísť z Petržalky do mesta vybrať pas. Som rád, že konečne sa niečo v tomto začalo hýbať. V tejto problematike všeobecne rodovej rovnosti. Zmena zákona prinesie aj ďalšie dôležité výhody. Jednou z nich je, že pre dieťa mladšie ako 6 rokov bude pas s platnosťou na 2 roky stáť 8 eur. Pre deti od 6 do 16 rokov bude stáť pas 13 eur a jeho platnosť bude 5 rokov. Zaujímavou zmenou je, že od nového roka bude môcť váš pas vyzdvihnúť niekto iný. Ak osoba staršia ako 15 rokov chce, aby jej vyhotovený cestovný pas prevzala iná osoba, nemusí predložiť osvedčenú plnú. Stačí, to uvedie priamo v žiadosti pri jej podaní. Menej zaplatíme za prvú stratu, odcudzenie alebo poškodenie platného pasu, pretože správny poplatok sa zníži zo 4-násobku na 2-násobok príslušnej sadzby. Druhá strata, odcudzenie či poškodenie nás bude stať na miesto 8-násobku už len 5-násobok príslušnej sadzby. Pri tretej strate cestovného pasu sa naďalej platí 10-násobok jeho ceny. Juraj Hajdin, televízia Joj.